Prozraďte mi, proč by si diváci neměli nechat ujít muzikál Lotrando a Zubejda? Pretože je tu výborná muzika, výborný scenár, fantastickí ľudia, herci, režisér, výprava, všetko dokopy, úžasní ľudia a výborná zábava. Budú odchádzať s veľkým zážitkom. Mě by zajímalo, jestli jste někdy viděl tu pohádku v originále a po případě kolikrát. Samozrejme, že som ju videl. Videl som ju hlavne pred tými 30 rokmi, keď vznikla. To som ju videl asi vtedy 6-7 krát a teraz pred tým, ako sme ju začali uvádzať tu v divadle, tak som to videl 3 krát. Mě by ještě zajímalo, jaké to je vlastně hrát roli, kterou hrál váš pan otec. To je veľmi zaujímavá otázka. Škoda, že tak zaujímavá, že je škoda, aby som mu nepokazil odpoveďou, hej. No, je to výzva. V každom prípade je to výzva. Taťka to hrá nádherne, ja sa s tým nechcem porovnávať, ale myslím, že divadelne je to trošku inakšie, ale proste je to tak krásna rola toho sultána, plastická, sú tam rôzne polohy a vďaka pánu režisérovi Strachovi mi ukázal, ako to mám hrať, tak dúfam, že mi to vyšlo. Čerpal jste právě jako od něj nějakou inspiraci? Koukal jste se jako co, jak, které scény, nebo jste to prostě zahrál tak, jak vy ste to cítil? Tak ja už mám nejakú tú skúsenosť, ja už robím 30 rokov divadlo, takže nejaké tie kilometre už mám nabehané, tak no, bolo to, myslím, že aj ľahké celkom. No, počúval som pána režiséra a výsledok si musíte prísť pozrieť. Co se vám nejvíc líbilo na celém tom spolupráce? Co to bylo? Něco, co si jako vždycky na to vzpomenete? Dobrá atmosféra, vždy je tu pokoj, kľud, harmónia, ľudia sú tu veľmi srdeční, usmievaví a veľmi rád sa sem budem vracať.